Milí žiaci, na dnešnej hodine sa opäť budeme venovať dĺžke. Budeme zisťovať vzdialenosti medzi bodmi A a B. Najskôr si zopakujeme jednotky dĺžky. Základná jednotka je 1 m, väčšia jednotka je kilometer, menšie jednotky sú decimeter, centimeter a milimeter. Keď sa chceme z kilometra dostať na meter, tak násobíme číslom 1000, z metra na decimeter zase číslom 10, z decimetra na centimeter číslom 10 násobíme a z centimetra na milimeter násobíme číslom 10. Teda 1 kilometer má 1000 metrov, 1 meter má 10 decimetrov, 1 decimeter má 10 centimetrov a 1 centimeter má 10 milimetrov. Úloha, ktorú dnes budeme riešiť, súvisí s malým štrbským maratónom. Toto podujatie patrí medzi najvýznamnejšie bežecké podujatia na Slovensku. Zúčastňujú sa tu nielen bežci zo Slovenska, ale aj zo zahraničia. Štartujú v obci Štrba a cieľ je tiež v obci Štrba. Bežia zo Štrby do Litovskej Tepličky a potom po obratke naspäť do Štrby. Po absolvovaní 31 km dobehnú do cieľa a niektorí sa zase stretnú s organizátormi aj na stupni víťazov. Pozrite si obrázky. Našou úlohou bude zistiť, aká je vzdialenosť medzi Štrbou a Liptovskou Tepličkou. Výsledok uveďte v metroch. Takže budeme rozmýšľať. Riešenie. Môžeme si to znázorniť. Tu bude Štrba. Tu bude Liptovská Teplička. Bežci bežia najprv jedným smerom, potom pôjdu druhým smerom, takisto. Čiže Štrba, Liptovská Teplička a naspäť Štrba je 31 km. 31 km si vyjadríme v metroch, pretože výsledok máme uviesť v metroch. Je to 31 000 metrov. Keďže bežci bežia tam a zase späť tú istú vzdialenosť, takže vzdialenosť medzi Štrbou a Liptovskou Tepličkou vypočítame tak, že dĺžku trate vydelíme číslom 2. Čiže 31 000 metrov delené 2 rovná sa, ideme 3 delené 2 je 1, 1 krát 2 je 2, zvyšok 1, 11 delené 2 je 5, 5 krát 2 je 10, zvyšok 1 do 11, píšeme 0, 10 delené 2 je 5, zvyšok 0, spíšeme ďalšiu 0 a spíšeme ešte ďalšiu 0, takže výsledok je 15 500 metrov. Napíšeme si odpoveď. Odpoveď. Vzdialenosť medzi Štrbou a Liptovskou Tepličkou je 15 500
metrov. Odpoveď si ešte raz opakujeme. Vzdialenosť medzi Štrbou a Liptovskou tepličkou je 15 500 metrov. A teraz vaša nová úloha. Vymyslite iné spôsoby, ako môžeme zistiť vzdialenosť medzi Štrbou a Liptovskou tepličkou. Teším sa na vaše nápady. Píšte mi ich na mail. Danica Bozová .zslt@gmail.com. Teším sa s vami na stretnutie na budúce.